nech sa nikdy nezdráha. Na teraske pivo, slnko na tvári, Andrej tu minula, dneska sa všetko darí. Korejský šéf kimo skúša každý deň, ale Andrej zvládne hnevie preč, nevadí, vedie len sen, domov ide rýchlo, tam ho čaká klan. Ivanka, Olivia, Tadeáš, jeho svet je plán. A biela Octavia, síce trochu hrdze, ale ide ako hodinky, nikdy nesklame v ceste. Pre rodinu robí všetko, čo je v jeho silách. Andrej 4-0, hrdina, čo nikdy nevynechá chvíľu milý. Andrej 4-0, stále ide full, Marvel filmy, Pokémon, on je náš cool. Smiech, hry, pohár piva na terase, dneska oslava, nech znie do rána hlasne. Andrej 4-0, rodina pri ňom, kamaráti kričia, žište 100 rokov brácho snom. Hrdina dnešného dňa, nech sa všetko trasie, dnešný deň je jeho, nech každá chvíľa jasie. Filmy Marvel pozná snáď lepšie ako ja, keby bol Avenger, už by lietal nad krajinou znova. Stark, Thor alebo Cap, on je mix všetkých troch, dobré srdce, humor silný, to je jeho blok. Spoločenské hry, on je král každej party, aj keď prehra, smiech sa valí, všetci sme šťastní. Dneska oslava, nech sa zem trasie, Andrej 4-0, nech znie do noci, kámo, jasne. Ako Frodo drží prsteň, tak Andrej drží cieľ, Gandalf vo vede múdro, nech nikdy nespadne. Legolas má lúk, Aragorn meč, ale Andrej má svoj šarm, čo nikdy nezlyhá, nikdy. Keď prídu prekážky, ide cez temnú noc, ako cesta do Mordoru, no vždy nájde správny smer s radosťou a smiechom. Pri rodine je král, Andrej 4-0, náš hobby, čo nikdy nespadne v dál. 4 years a still on fire, rodina, kamaráti, jeho životný empire. Games, friends, loves, nikdy to nekončí, Andrej typ, čo nikdy nezastaví. Keď príde fight, nezdrhne, stojí pevne, vždy nájde cestu, aj keď je tma temne. Dnes oslavujeme, všetci vieme prečo, Andrej 4-0, stále ide bracho do toho. Andrej 4-0, nech to celý svet vie, rodina, priatelia, všetko čo má rád, tu je rodina, smiech, hry, pivo, Marvel, Pokémon, latera, radosť každého dňa, dnešná oslava, Andrej, nech žiješ ešte 100 rokov, kámo. Nech žiješ ešte 100 rokov, kámo.